švédsky vlogik číslo 1 s profesorom. Vlastne sme už na bajku. Žereme teraz polmetrový kebab, na ktorý sme pol dňa čakali, lebo už sme boli hladní jak svine. Škandinávské traily. Ktoré neviem, jak nahrám, lebo som zabudol držiaky na GoPročku doma. Okrem toho som si zabudol... som si zabudol gate, takže ak prirade idem divadelom ich. Pozdravujem mamu, ktorá ma za toto pochváli. Okrem toho, jak buzerant, mám 29-nový bicykel. Hliníkový specialized ešte k tomu. S nízkymi zdvihmi. Takže... držiakom na fľašu. A držiak na fľašku by som vypichol. Pomaly. Počkaj, tak s výhľadom sme sa chceli, ne? No, odložiť. Výhľad, sú taký rýchly. Sice tento bicykel má 29-nové kolesa jak buzerant, ale za to nemám brzdy aspoň. Koudy. A teleskopka, čo ma zdvíha asi 2 cm, takže si musíme dole teraz. Je takzvaná dvojzónová bezpečnostná teleskopka. Nestačí, že si ju dáš dole tlačítkom, ale ešte musí vyloviť z flaštičky multikľúč. Teraz tlačím. Začneš robovať. Takže švédsky les. Koľko, úplne jak v Ikei to vyzerá. Všade cítim kotbuláre. Temnotičky sú švédsku. Temné to tu majú. Temné, temné. Metalisti švédsky. A takýto kopec, že hovno, nič. Sme spokojní, vysmatí. Dobre to tam bolo. A ideme, one, na hokej. Na švédsko hokej sme, hej.